trošku také cestovateľské okienko, takže zo Švajčiarska sa presunieme južnejšie. A budú to opäť také veľmi temperamentné kusy, alebo teda jeden kus, ktorý je spracovaním tancov z oblasti Rumunska, ktorá sa volá dnes Banát. A ako solista sa vám nepredstaví... Banát. Peterko? Poď! Jemu sa strašne nechce, lebo ten nástroj má obrovský, ale nebojte sa. Ako hudobný, dobre, Stanko, všetci vedia, že hudobný do frasa. Tak, tance z Banátu a Peter Daniel. Normálne pokyn, že lúč sa, ale nikam nechoďte, ani my nejdeme, my tu ešte dneska pobudneme. Dúfam, že sa postretám so všetkými známymi, ktorých som tu len tak zahliadla. Ahojte, čamiši. Tak ešte krásny zvyšok večera aj s Glóriou, ale ja viem, že tu sa chystá o chvíľočku veľmi taká príjemná vec a to je uvedenie do života jedného celkom novúčičkého CD, tak treba si to vychutnať a Chabovienke samozrejme gratulujeme. A my si teraz dáme nejaké ľudové pesničky, ktoré si s nami, dúfam, radi zaspievate. Takže vidíme sa ešte dnes večer. Co je to za hora? Hora bez javora. Co je to za dívča, keď nemá frajíra? Co je to za dívča, keď nemá frajíra? Keď nemá frajíra, nemá ani reči, nemajú proč padať jej modré oči. Nemajú proč padať jej modré oči.
Shut up.